Ahojte, čaute, aktuálne máme toho veľa, ale volal mi kamarát, že súrne potrebuje terasu, tak som mu povedal, ukáž mi kde a uvidíme. Ukázal mi miesto, padlo rozhodnutie, jasné, že mu to spravíme. Máme tu aktuálne chlapcov z Screeneru, montujeme zemné skrutky, poďte sa pozrieť, ako to vyzerá. Je to celkom dosť v prudkom kopčeku, preto sme tu zvolili variantu. Vrchná skrutka cca meter. Chlapci, náš dodávateľ, montážnici, super borci, Screener, čiže hore metrová a dole, pozrite sa, 2-metrový kúsok. Čo myslíte? Bude to na tej 2-metrovej skrutke držať? Chlapci majú takúto fajnú sprevodovanú vrtačku so zaprejúcou nohou. Šupnú si to na skrutku. Tým, že máme 2-metrové skrutky, tak si už chlapci najskôr trošku predvrtajú s takým trošku väčším vrtačikom. Pekne do zeme. Keď to spraví dierka, pôjde tam táto 2-metrová sranda. Aha, už máme jednu 2-metrovú. Tu už máme druhú 2-metrovú. Skrutečky namontované. Predná strana. Zadná strana. Ešte doniesť materiál a môžeme montovať terasu. Do obeda chlapci nahodili Screener skrutky. Máme po obede. Chalani donesli nachystanú konštrukciu a ide sa začať montovať. Ako spodnú konštrukciu sme chceli použiť exotiku. Nebola však nikde na sklade, tak sme zvolili trošku iný systém. Nosné BSH 100x200, vyplňové 60x200. Zvolili sme tento systém na papuče. Finálna terasa bude mať rozmer 5x3 metra. Už sme si spravili aj skoro komplet celý rošt. Ešte na to namontovať terasové dosky. A máme hotovo. Skúsime sa na to pozrieť trošku v rovine. A krásne nám to doberá. Top robota. Ako môžete vidieť za mnou, terasa je aktuálne vo finále. Už budeme končiť. Len tým, že už je to hotové, tak to ešte raz prebehneme z vrchu štetcom a bude hotovo. Aby som nezabudol, KVH, BSH sme natreli štandard našim dodávateľom, ALK, aj z lazúra, olejová lazúra na drevo a terasovú dosku. Tým, že sme tu použili Garapu, tak sme si od tejto istej firmy vybrali tiež ich produkt, čo si lepšie, trvácnejšie a je to určené na exotické dreviny. Takže povedzte sami, páči sa vám výsledok 4-dňovej práce? Prvý deň materiál do skladu, do výroby, narezať, prvýkrát natrieť, druhý deň, druhý natier, tretí deň namontovanie zemných skrutiek, vyvezenie materiálu, zmontovanie základného roštu a dnes štvrtý deň finále, pokladka terasovej dosky a pobavenie sa s detailami. S týmto sme tu síce nerátali, 2 schodíky, ale narýchlo sme si nejakým spôsobom poradili, nejaká betónová kocka, 2 schodíky, blok z vodeodolnej preklejky, tiež ešte raz pretrieme. Pozrite, nádherná Garapa, 5 metrov v jednom kuse, čiže žiadny spoj, dilatácia podľa zadania od výrobcu. Takže za mňa terasička s výhľadom
taká, aká má byť. Takže ak hľadáte podobné riešenie, stačia nám 4 dni a môžete sedieť na vlastnej terase.